Čaute, dneska vás vítam nového videjka. V tomto videjku si povieme, ako si nainštalovať zo Steam Unlocked hru a rýchlejšie než 300 kbs. Dobre, takže poďme si na to a poďme si to povedať, ako sa to rýchlejšie nainštaluje. Videl som na internete, že veľa ľudí malo problémy s tým nainštalovať Steam Unlocked hry rýchlejšie, lebo ich to bude trvať aj deň, aj dva. Takže poďme si to povedať a môžeš to mať nainštalované za 2 hodiny a poďme na to. Dobre, takže prvá vec, ideme nainštalovať BeamNG Drive, je to dobrá hra podľa mňa a potom si ukážeme, ako to aj modovať, čiže pôjdeme na to. Dobre, prvá vec, čo robíte je, tuto pôjdete dole a tu máte nejaké somariny, ktoré sú ohľadom tohto. Nemáte to ohľadom tohto, čo je strašne zlé, toto všetko, čo tu hovorí, to je nič k tomuto. Nainštalujete si toto a stane sa vám taká vec, že tuto vám to tak blinkne, takto, a máte to nainštalované. Toto si rozkliknete a dostane vás to na túto aplikáciu Free Download Manager. Jo? Neviem, či vám to nainštaluje, ja to mám už nainštalované. A pozrite sa, aká rýchlosť. Kúkajte na to. A kúkajte na to 2 hodiny 3 pencerta a kúkajte. Gigabyte 70 za 3 minúty. Takže toto je dobrá vecička, dúfam, že vám to pomôže. A potom, keď sa mi nainštaluje hra, tak dáme aj mod na to a pomôže vám troška s tým. Dúfam, že som vám pomohol, boys. Držte sa, užívajte a chod spať.